Budík, hej, hej, vstávam, dobre. Ešte mám isto veľa času. Ach, to bol ťažký deň. A dneska sa musím ísť umyť. A koľko je hodín? Čo? Veď som zmeškal. Mama, škola už začala. Je 8 hodín. To nie je možné, to nie je možné. Mama si ma nezobudila. Zaspal som. Och, to je hrozné. Učiteľka sa bude hnevať. Rýchlo, idem sa ponáhľať. Ešte ma bude boliť hlava. Och, musím utekať. Mama, kedy si ma budila včas? Ach, zaspal som. Teraz sa neskoro do školy. Kde si mama? No, tu si mama. Ty si tu len tak sedíš. Vieš o tom, že idem neskoro? Čo tu robíš? Čo sa deje? Čo tu kričíš, Julian? Čo to má znamenať? Ty si zaspal, nie ja. Áno, zaspal som, je mi to jasné, ale veď si ma mohla zobudiť, nie? A prečo tu máme telku v kuchyni, mama? Čo to znamená? No, tak Julian, proste som sa rozhodla, že potrebujeme trošku nejaké zmeny. A Ema ťa nezobudila? Rozprávala, že ťa zobudí. Ema? Nie, Ema ma vôbec nebudila, veď ona je už v škôlke, nie? Nepočul som ju. To je zvláštne. Predtým, než odišla, hovorila mi, že 2 alebo 3 krát ťa budila. Nie, určite ma nebudila. Och, rýchlo. Och, prvá hodina už je za nami. A čo tu robí tá žena? Že by dnes bol deň s rodičovskými hodinami? A čo tu robí? Nechápem, ešte som ju tu nevidel. Určite sú dnes rodička, to by bolo úžasné, nič by som nezmeškal. Tak, mladý muž, nejdeš trošku neskoro? Prvá hodina už to skoro skončí. No, áno, viem, ale vy ste niekoho rodič? Čo tu robíte? A nie, ja som pani učiteľka Šulcová a poznám ťa, ty si Julian Vrabec. Odkiaľ ma pozná, veď je tu nová, ako vraví. Stále mám len nejaké problémy, so všetkými aj s tými, čo nepoznám. No dobre, to bude dnes ťažký deň. No, to veru bude, utekaj rýchlo do triedy. Porozprávam sa s pánom riaditeľom Drobným aj s pani učiteľkou Drobnou. No ďakujem pekne, mám problémy, ešte som tam ani nevkročil. Ako tu všetci sedia, tá hodina naozaj bude končiť. Ach, čo sa to tu stalo? Nejako sú ticho. Zvalím to na mamu, veď ja za to nemôžem. Dobré ránko, pani učiteľka, veľmi som sa ponáhľala, moja mama zaspala a nezobudila ma a ja za to vôbec nemôžem. Dobré ráno, Julian. Dobre, že si už prišiel. Máme problém. Julian, dobré ráno. Dneska nejako meškáš a nie si jediný vrabec v našej triede. Ako to? Ema, čo robíš na mojom mieste? Ty si mala byť v škôlke. Ako v škôlke? Ja už nemusím chodiť do škôlky, už som veľká, chodím do školy. Pani učiteľka, toto nebolo v pláne. Toto sa ako udialo, veď ty nie si tretiačka. No to som sa chcela tiež spýtať. Vysvetlíš mi, prečo je tu tvoja malá sestra Ema? Pani učiteľka, ja o tom vôbec nič neviem. Viem, že robím rôzne problémy, ale s týmto nemám nič spoločné. Ale áno, ja tu patrím. Ja už budem školáčka, som veľká. To je jasné. Ale to ma mrzí, malička. Vieš, prídeš tu o rok, keď budeš prváčka. Teraz sa musíš vrátiť do škôlky Slniečko. Škôlka Slniečko, tam by som šiel tak rád. Bazénik s guličkami, ideálne miesto. Nie, ja tam nechcem chodiť. Ja chcem byť školáčka. Ema, ale si škôlkárka. Nie, Julian, ja tam nepôjdem. Ja som školáčka, som veľká. Ale Ema, na tvojom mieste by som tam rýchlo odšiel a mame nič nevravel. Je mi to jedno, či sa to dozvie mama, či nie. Ja som už veľká, ja som za seba zodpovedná a budem robiť, čo uznám. Pre pána Jana, to bude ďalšia vrabcová na našej škole o rok. To nie je možné. Pani učiteľka, veľmi ma to mrzí, ale ja som o tomto naozaj nič nevedel. Prišiel som neskoro, ale... Ale za nič ďalšie nemôžem, to bola Ema. Môžeme pokračovať vo vyučovaní? Samozrejme, Julian, a ty tu ostaneš o hodinu dlhšie, pretože si prvú hodinu meškal. Nie, výborne, ďakujem. Keby vedeli, ja si nenechám len tak rozkazovať, som veľká. Mama, si doma? Hľadala som ťa. Mama,
Čo robí televízor v kuchyni? Čudné. Mama, veď sme sa chceli stretnúť v tom obchodnom centre, kde si bola? Čakala som ťa tam jednu hodinu, mama. Ahoj, Hanka, tu som. Prečo kričíš? Niečo sa tu zmenilo, mama. Mama, ty si nábytok premieniala na iné miesta? Áno, pekné, že si si všimla. Robím tu trošku premeny. Povedz, a ja som ti predsa povedala. Odkázala som ti poemke, že neprídem do nákupného centra. Veď ma tam nebola, než som ju vôbec nevidela a hodinu som ťa tam čakala, mama. Och, to ma mrzí, Zlatko. Naozaj som povedala Amke, aby ti povedala, že neprídem. Ale už je dlho preč? Kto vie, čo robí? Nechápem. To bolo divné, mama. Och, mrzí ma to, Hanka. Ale vieš čo? Ja som namiesto toho niečo dobré uvarila. Lazáne máme, zeleninové, choď hore, zlož si ruksak a príď sa na obedové, dobre? Tak kvôli lazáňam si neprišla, mama. Ale dobre, našťastie som hladná, prídem. Čo tu robí môj stôl? Kto ho tu dal? Julian, čo zasa vystrajaš? Tu som, ale nič nevystrajam, s týmto nemám nič spoločné. Budeš prekvapená, poviem ti. Čo? Aké sťahovanie, aké premieňanie nábytkov tu dnes máte? Hej, ani ja tomu dnes vôbec nerozumiem. Niečo sa tu deje. Ach, bláznivý deň. Čo? Nerozumiem tomu. Ema? Čo robíš v mojej izbe? A prečo takto vyzerá moja izba? To ti veľmi ľahko vysvetlím. To je už moja izba. Vieš, ja som už veľká a potrebujem väčšiu izbu. No a čo si myslela, že len tak prídeš do mojej izby a teraz mi ju vezmeš, čo to má znamenať a čo tu robí tento veľký hrad? Daj ho preč. Nie, nedám ho preč. To neprichádza do úvahy. Teraz je to už moja izba, vieš, Hanka? Musíš mi už okrem toho zaklopať a dohodnúť sa, že tu chceš prísť, vieš? Je to moja izba. No to neprichádza do úvahy. Čo to táraš, Emka? Vôbec sme sa na ničom takom nedohodli. Je to moja izba. Och, a tento zámok pre princezne musíš dať do svojej izby. Ja ho tu nechcem. Nie, nie, v žiadnom prípade. Je to môj zámok a potrebujem ho pre môjho zajačika. A vieš, zaju je už môj. Povedal, že chce ostať pri mne a nie pri tebe. A utekaj z mojej izby. Už je moja. Čo? Mama! Mama, čo sa to tu dnes deje? Mama! Julian, čo zasa vystrájaš? Mama, ale prosím, nie, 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 dnes s tým nemám vôbec nič spoločné. Nič som nespravil. Čo sa to tu deje? Prečo kričíte, dievčatá? Hanka, Hanka, čo sa tu deje? A čo je s tvojou izbou? Prečo vyzerá inak? No, prosím pekne, pozri sa, čo tu urobila Emma. Ale ja tomu nerozumiem, kam mám ísť ja, mama. Vieš, mami, to je už teraz moja izba. Vysvetli to, prosím ťa, Hanke. Mama, vidíš to? Pozri sa, čo urobila s mojou izbou. Emka, zlatíčko, toto preca nie je tvoja izba. Vieš, že je Hankina, nesmieš tu robiť takéto zmeny. Ale, mama, moja izba je maličká a ja som už veľká a potrebujem väčšiu izbu. Netráp sa, ja to viem, už sme o tom rozmýšľali s ockom, nájdeme riešenie. Super, tak asi pôjdem do Julianovej izby však. Nie, Emka, nie do Julianovej izby. Premýšľala som, že spálňu s ockom trošku zmenšíme a uberieme miesto. Z toho miesta potom spravíme väčšie izby vám. No a zmestí sa mi tam aj zámok, maminka? Och, netráp sa, samozrejme, že sa ti tam zmestí. Zväčšíme ti izbu. Čo? Zväčšovanie izieb? Dúfam, že aj moja izba sa zväčší. A samozrejme, Julian, zväčšíme aj tvoju izbu. Trošku to tu prestavíme. Úžasné, super, teším sa. Úžasné, Hanka, dobre, tak si tú izbu nechaj. No a ja budem mať úžasne veľký gauč a budem tam mať telku a budeme hrať na gauči so Števom hry. Úžasné. No to si ešte vysvetlíme, Julian. Ale teraz všetci von a túto izbu musíme napraviť. Hej, prečo idete preč? To nie je môj problém, Hanka, je to tvoja izba. Tak
textil uprac a daj si ju do poriadku. Pánečku, s tou M-kou to v budúcnosti bude asi ťažšie ako kedysi.